Filipínska reštaurácia Taragiz je na sociálnych sieťach známa zverejňovaním bizarných výziev. V rámci 1. aprílového žartiku však zrejme zašla priďaleko, keď ponúkla finančnú odmenu 1000 eur každému, kto si nechá na čelo vytetovať jej logo. Jeden zo zákazníkov to evidentne ako žart nepochopil a jeho čelo už nikdy nebude ako predtým. Reštaurácia mu samozrejme nechce vyplatiť ani cent a odmieta akúkoľvek zodpovednosť. Kým kritici firmy tvrdia, že napríklad v USA by z toho bol mega škandál a poškodený by vysúdil milióny, reštaurácia apeluje na zvýšenie online gramotnosti v krajine. No, jeden čas boli veľmi populárne tetovačky čínske znaky. Niekomu sa nejaké čínske znaky zapáčili, tak prišiel a požiadal, aby mu to vytetovali. A keď hovorí, že logo na čele, tak jeden pán mal tu na boku od zhora dole vytetované slepačia polievka s rezancami. Tu na hrudi vpredu mal bravčový bôčik s rýžou. A tu za uchom mal hovädzie v slanom náleve. Bol celé, mení celé nosil na sebe. Ale aj u nás bývajú ponuky majitelia reštaurácií, aby získali si svojich zákazníkov, tak vymýšľajú všelijaké atrakcie. V jednej reštaurácii vraj ponúkali, požičiavali umelé chrupy pre seniorov. A zase... No, chceš? A vraj v jednej reštaurácii zase povedali, že deti do 5 rokov dostanú zadarmo obed. Tak jeden otec prišiel tam aj so synčekom, 5-ročným, zavolal čašníka a povedal, že tak môjmu synčekovi by som prosil aperitív, rezeň a pivo a ja sa už zospokojím so zmrzlým. Ono s tým tetovaním, kto je, ako to začalo? Ja si to predstavujem tak nejako, že voľakedy ešte dávno, aj v Austrálii a v Amerike, značkovali dobytok tým, že vypálili tam znak, aby vedeli, komu tá krava alebo ten vôľ patrí. Nie, a tak postupne, lebo to je dosť nehumánne, žerevým železom, začali tetovať. Ja som si kúpil kus bravčového mesa nedávno, aj s kožou. A tá svíňa mala na tej koži vytetované číslo a nejaké písmeno. Takže aj svíňa sa už tetujú, len to som vám to povedal. No, s tými tetovaniami treba veľmi opatrne, lebo človek vlastne, človek si tam niečo dá a ono to nejde no, len, tak, no. len tak ľahko dole. A bol taký prípad u nás, že bol taký pán, ktorý... v jednom období bol strašne nábožensky cítiaci, tak si to nechal vytetovať, že Boh na hrudník. No lenže o 2 roky nejak viera odišla a tak prišiel s tým a takže čo s tým, tak mu ten dotetoval pod to, že Boh neexistuje. No, tak bol spokojný. Lenže potom, po 3 roky, 2, zase prešiel na islám. Tak rozmýšľal, čo s tým, tak dal hore, že žiadny iný Boh neexistuje, okrem Allaha. To som doplnil. A potom, po 5 rokoch, zase sa na to úplne vybodol, že ja znova ten istá, už nevedel, čo s tým, a prišiel za tým, že teraz čo s tým? A ten na to pozeral, že to už nedoplníme, už sme vyčerpali. A potom aj, viete čo, dáme pod ten statement dole, že ha, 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 že akože sa smejeme z toho celého. Lenže to ha, ha, ha mal už tak nízko, že vždy, keď... Áno. Bol s nejakou dievčinou a teda akože teda urobila, že hula, že ha, ha, ha. Tak vlastne prišiel nielen o túto akože obraznú vieru, ale aj o tie všetky viery, ktoré boli reálne.